Ahojte, táto moja v poradí 8. kniha je odlišná v tom, že po mnohých otázkach som sa konečne odhodlala napísať príbeh, ktorý sa odohráva v našich končinách, konkrétne za vlády prvej uhorskej kráľovnej Márie, jej manžela Žigmunda Luxemburského a jeho verného rytiera Stibora. Tešiť sa môžete na hrdého kapitána hradnej stráže Jakuba, ktorý ukrýva veľa tajomstiev a ktorý v sebe dlhé roky potláčal najväčšiu krydu svojho života. Ďalej na mladú vdovu Annu, ktorá pre šťastie a dobro svojej dcery je ochotná urobiť čokoľvek, a napokon na legendu o Svätojanskej noci, ktorá týchto dvoch osudom ťažko skúšaných mladých ľudí zvedie dohromady. No ako to už býva, intrigy a tajomstvá, ktoré vyplávajú na povrch, všetko zmenia a napokon nič nie je také, ako sa na prvý pohľad zdá. A ja dúfam, že si čítanie užijete minimálne tak, ako som si ja užívala písanie.